Námestovský mládežnícky stolný tenis je za posledné roky v skutočnom rozkvete. Oravan Námestovo doslova participuje v mládežníckych kategóriách všade, kde je to možné a derie sa vpred. Z prvej divízie to má v tomto roku pekne nakročené do dorasteneckej extraligy. Mladíci zo stolnotenisového oddielu TJ Oravan Námestovo majú príležitosť postúpiť do najvyššej dorasteneckej súťaže na Slovensku. Fanúšikovia špičkového mládežníckeho stolného tenisu si tak prišli na svoju uplynulú sobotu na základnej škole Brehy v Námestove, kde sa domáci tým postavil proti Kysuckému Novému Mestu. Favoritom nebol nikto, aj keď Kysučania mali o čosi vyzretejší tím. Hralo sa však turnajovým spôsobom. Veľmi dramatické zápasy odohral Andrej Kašaj s Mikulášom Ševecom, ktorý je od slovenskej jednotky v mladších žiakoch o 5 rokov starší, dokázal vyhrať. Zabodovali aj ďalší Námestovčania. Tak do zápasu som nastúpil tak, že som vôbec nepodceňoval. Hral som naplno úplne, nepodcenil som aj jednu loptu a dotiaľ som to do úspešného konca. Nepodcenil si ani 17-ročného protivníka, hej? Nie. Napriek tomu, že ty máš 12. Áno. Ako zatiaľ hodnotíš svoju formu? Vraj si mal trošku výpadok kvôli zdravotným problémom? No tak týždeň som nehral, ale tak po týždni som sa zase dal dokopy, potrénoval som a už to je tak, ako to je. Teraz ťa čaká vlastne súčasť Svetového pohára v Čechách. Budú to medzinárodné majstrovstvá Českej republiky. Si dostatočne pripravený? No tak ešte neviem, ešte sa budem snažiť potrénovať čo najviac každý deň a budem sa snažiť čo najlepšie sa pripraviť, aby som tam najlepšie uhral. Čo najlepšie uhral. V rozhodujúcom zápase však slovenský reprezentant nestačil na ďalšieho reprezentanta, ibaže v starších žiakoch Alexandra Valucha. Ten zvíťazil celkovo, na jeho raketi mu zostali všetky námestovské SA. Tie však víťazovi poriadne zatápali, zvlášť proti Matušovi Díkovi to bolo všelijaké. Na druhom mieste v celkovom poradí skončil Andrej Kašaj a tretie respektíve štvrté miesto pripadlo Matušovi Jančekovi a Mikulášovi Ševecovi. Matuško, tiež si v relatívne v dobrej forme, ako však dneska hodnotíš svoju výkonnosť? No, hral som celkom dobre, ale zahadoval som isté lopty a aj celkom dobre sa hodnotím. Ako sa ti hrá s o niekoľko rokov staršími protivníkmi? Dobre. Tak porovnal si v súčasnosti najlepšiu jednotku v mladších žiakoch. Andrejom Kašajom, ako hodnotíš toto stretnutie? Bol to ťažký zápas, ja som už hral asi štvrté finále. Tieto turnaje, čo hráme, vždycky ako vyhrám, ale ťažko sa hrá, veľmi ťažko. Musel si niečo špeciálne na neho vymyslieť? Ani nie, ako hrám furt tú istú hru a stačí mi to. Zlepšuje sa podľa teba Andrej? Áno, Andrej sa zlepšuje veľmi dobre. Podľa mňa bude dobrý hráč na budúcnosť. Pomer bodov medzi Námestovom a Kysuckým Novým Mestom skončil nerozhodne 4-4. O postupujúcom do aprílovej baráže sa však rozhodne na pôde kysuckého zástupcu. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.